Čaute ľudia, tu je Cool a sme tam pri pokračovaní z našej série z Šangaj. Dúfam, že to čítam dobre. Je tam San Gui, meké I. Je to také divné, ale bude to podľa mňa Šangaj. Keď to prečítam takto spolu, tak to je Šangaj. Zaujímavé. No, ľudia, pokiaľ ste náhodou nevideli predchádzajúci diel, určite si pozrite, bo to zaujímavé a podľa mňa to bude hodne súvisieť s tým, čo pokračuje teraz. No tam dosť takých vecí, ktoré doporučujem, aby ste si pozreli, lebo možno nepochopíte teraz veľa vecí. A pokiaľ sa vám video páči alebo páčilo to predchádzajúce, šupnite tomuto videu a predchádzajúcemu like. Keď ešte nemáte na môj kanál nastavený odber, určite mrsknite odber, lebo budem pokračovať v tejto sérii a takisto aj v kopec ďalších sériách. A vrhnime sa už na to. A už viem, kde budeme pokračovať. My teraz budeme sedieť na lavičke vlastne po tomto. Najväčšia výhoda natáčania mobilných hier. Môžete ležať v posteli ako ja. Nemusíte sa obliekať ani nič. Proste iba chillujete a pozeráte. To baví najviac na natáčení mobilných hier. Že môžem odpočívať pri tom. Tuto vyzerá zaujímavo. Dve sochy slonov. Pekne. Už sme tu obidve. My sme tá modrá. Stretli sme tu v čiernom. Ale podobáme sa na seba. Pekne to vyzerá. Ako uznávam, že autor alebo tí, čo robili túto hru, vedia pekne kresliť, ale postavy sa mi nepáči, ako sú nakreslené vôbec. Chcelo by to iné oči. A ne také veľké, keď rozumiete.
Takže to nám zvýrazní nejaké slova, na ktoré keď klikneme, tak na to zobrazí aj na internete. Čo pravda, že nechceme. Chcel som to vyskúšať, že to zobrazí. Či mi to neukáže niečo v tej hre a to nám otvorí iba prehľadávač, tak to nechcem. Jo, skoro sme umreli od smedu. A? Počkaj, toto som nevidel. Tuším. Že by som hral iba tak chvíľu tú hru? Iba tak pol hoďku? Dúfam, že to, že som otvoril prehľadávač, vám nejak nezbublo audio. Teda na audio. Ježiš Bože, už úplne vôbec nerozmýšľam, ale obraz. Pretože toto sa natáča horizontálne, teda vertikálne a to sa natáča horizontálne alebo naopak. Proste toto je vodorovne a to bolo zvislo, takže dúfam, že to teraz neotočilo celý obraz videa. Ale nemalo by. Á, to som tuším ešte videl. If you suck it hard. Suck hard. Bože, mi to zaskočilo. She looks like a kitten, hej, hej, hej. To je to, čo som hovoril na začiatku. Že má niečo s mačkami alebo líškami. A? Sme niekde inde. Vlastne my sme naspäť na tom mieste.
Bude nás prevádzať počas celého dňa. Takže tá hra bude dlhá jeden deň. Určite nás chce zaťahnuť niekde do lesa, tam do nás naklade vajíčka a my z toho umrieme. Presne tak to bude. No len potrebuje nejakú obeť, do ktorej naklade vajíčka. That way? Ona ani nevie, kade máme ísť. It should be this way, bitch. Ona nevie, kade máme ísť. La la la. Ty kokos to je. Čo je, zase sa nič nedieje? Hej, zase to nejde samé. No. Skúsime zase kliknúť auto, či sa to rozbehne. Nejde to samé. Už ide. Hej, také romantické to tu je, no. Presne tak. Bože, to robí blbosti. Don't worry, I'm pro. Bude mačka, presne tak. Alebo teraz taký plot twist. Nakoniec máme halucinácie, umreli sme, ležíme niekde na zemi, ožratí, bez vody, nikto nám nedal piť a ležíme tam niekde v kríku, úplne rozbitý po včerajšej noci. Cold noodles, ja som prečítal cold nipples, sa mi to nejak nezdalo. Ona sa ani nenajedla. Five rabbits. You are not a fox, ja si myslím, že práve že je líška. No, nerobí jej crazy, ona bude líška a žere zajacov. Si nesom istý, či som toto už videl alebo nevidel. Of course not, to není.
Nebudeš hrať zajace. Ja som si nevšimol, že by mala nejaký batoh, v ktorom by mohla mať sendviče. Toto bude taká odpočinková séria. Á, toto som ešte videl. Ja som vedel, že som to hral tak hodinu. Tak ľudia, také info. Pripravil som sa na natáčanie mobilných hier tým, že som si asi 40 giga z telefónu presunul do počítača. Mám 128 gigovú pamäť na telefóne, ale už som mal skoro plnú. Už mi tu ostávalo iba takých 5 alebo 10 giga. Tak som to všetko popresúval. Teda možno jednu pätinu som si presunul. To by tak vychádzalo cca. Jedna pätina, šestina do počítaču, aby som mal viacej miesta a mohol natáčať. You should swallow it first. Že ako môže jesť tak rýchle. No, je líška, no. Napríklad o tvoje krivé ľavé oko. Bože, tie krivé oči, čo majú, až mi z toho zle. Nemohli normálne nakresliť. Dobre ľudia, tuto dneska už ukončíme. Pokiaľ sa vám páčilo video, dajte like, keď ešte nemáte na môj kanál nastavený odber, ako som hovoril, zakliknite odber aj zvoneček. Budú vám automaticky chodiť notifikácie, keď nahrám nové video, bo začnem streamovať. Podporte ma tým, že dáte video zdieľať na Facebooku, na Twitteri a pošlite ho svojim kamarátom. Prevažne to mi spraví najväčšiu radosť. Keď sa chcete niečo keď spýtať, napíšte mi to do komentárov. A pokiaľ... Teraz mi to vypadlo, ma chcete podporiť finančne, tak dole v popisku videa máte link na PayPal, donate ešte raz ľudia, vám ďakujem, že ste pozreli toto video a vidíme sa pri ďalšom. Čau, čau!